Túto parádnu, votívnu, barokovú, kultovú, honosnú korunu z roku 1687 dostal rád Klarisiek v Trnave ako dar od cisárovnej Eleonóry, manželky Leopolda I. Rád Klarisiek bol v Trnave založený už počas života svätej Kláry, zakladateľky rehole, koncom roka 1238. V dnešnej budove, v ktorej sídli Západoslovenské múzeum v Trnave, pôsobili vyše 500 rokov. Koruna má dva otvorené priestory, okraj je bohato plasticky zdobený lastúrovým motívom a sú na ňom pravé drahokamy. Väčšie drahokamy sú pravé zafíry a almandíny, menšie sú pravé diamantové zrnká a pravé perly. Ozdobné prvky, na ktorých sú pripevnené drahokamy, sú filigránskou prácou a majú ako základný motív krížovú formu. Vrchná časť je ukončená krížom, ktorý je tiež zdobený drahokamami, kúskami briliantov a almandínov. Kríž s korunou spája pozlátená guľa. Na zadnej strane boli ozdoby s drahokamou odstránené, takisto aj perly na klenbách koruny.